vyzerať budúca slovenská superstar podľa tvojej predstavy? Čo by jej nemalo chýbať? Úsmev na tvári, dobrý hlas a dobrá pamäť. A čo tak image? Ako je dôležitý image? Lebo ty si dnes, mohla by si sa opísať, že do akého štýlu si sa dala? Do čierno-bieleho, ako šachovnica. Aj pery. Patrí, áno, ešte k tomu patrí kravata a čierne sako. Stúňu svých viečných odchodu, kam zašel, s kam a z jakých dôvodu, odpust mým hrozným predstavám, pri ktorých dýchať přestávám. Po každé, když se mi vracíš, procitám sem v bezpečí. Pochybnost i stezky jsou ty tam, oči tvé mě přesvědčí. No, Katka, počúvaj ma. Každý človek by mal mať určitý vkus a nejaké také odhadnutie sa seba samého, aj nejakých tých vecí, ktoré sa k sebe hodia a ktoré sa nehodia. Tak keď si bereš pesničku Ľudský bílej s touto tematikou, tak sa naozaj nemôžeš obliecť takto. To je fakt smiešné a to vyzerá otrasne. Už ani smiešné, hádam, nie. Ja som sa normálne miestami bál. Katarínka, je nám ľúto. Jednoznačne sme sa zhodli na tom, že tudy cesta nevede. Urazilo ťa niečo? Ja si myslím, že ten hlas mám naozaj dobrý. Vždy je dobré vedieť, kde človek spravil chybu. Kde som urobila chybu, že som vôbec za takými diletantmi išla?